tie mandle budeme musieť dať von, pán Malík. Chápem. A kedy? Majka? Áno? Dajme prosím termín. Poďte so mnou, prosím. Pardon. Je to pravda? Čo, to s braňou? Je. Mrzí ma to. Neviac ako mňa. No, ale ja to nechápem. Miloval ťa ako koňa, pravdepodobne ťa ešte stále miluje. No vidíš, a aj tak to nestačilo. Život by za teba dal. Braňo, ak je raz oddaný, tak je oddaný. Tak možno nešlo o oddanosť, Agata. Je to vaša vec, ale je mi ho ľúto. Pozri sa na ňo, je to kôpka nešťastia. Ale veď aj mňa to mrzí, ale zvládam to. Nie všetci sme z ocele. To, že mám studené ruky a dokážem lepšie skrývať smútok, ešte neznamená, že som z ocele. No tak ja to nechápem. Necháš ísť chalana, ktorý by si kvôli tebe ruky, nohy dolámal len za to, že... Za čo? No tak povedz za čo, keď sa v tom tak vyznáš. Že nenaplnil tvoje vlastné ambície. Že nie je s tebou kompatibilný, čo sa týka profesných zručností, chirurgických vedomostí a celkovo cieľov. Prepáč. Vieš čo? Áno, máš pravdu, je to tak. Proste nemôžem byť s niekým, kto nemá rovnaký drive ako ja. A to je zle? Je to dobré? Ak budeš na každého tvrdá tak ako na seba, môže sa ti stať, že ostaneš sama. Veď ty si sama. A ešte aj s dieťaťom. Ale to dieťa ostane pri mne. Ale my deti nevlastníme, nepatria nám. Ty si myslíš, že keď budeš mať 70, tak ti malá bude sedieť doma pri sukni? Teraz sa vám nabijete, keď už nesom ani z jednou z vás.